Jaloman TV a vítam ťa u tohoto videa. Pohodne sa usaď a vychutnaj si video. Toto video bude pokračovanie z našej série, ktorú som nazval Gangbang. Ja viem, je to divný názov. Tá séria bude trochu kratšia, bude sa ponáhľať, lebo za chvíľku o nejakých 10 minút mi zavolá môj kamoš mi zavolá, ideme si zahrať Ark Survival Evolved. Možno z toho vyjde aj séria, ale ešte dosť dlho, lebo riešim jeden problém na ich playku, na ich PS4, takže a môžeš sa aj spustiť na videjko. Dnešné videjko bude v škole. To stalo v škole. Dnešný príbeh. Bol to príbeh trochu aj s fetovaním. Máme spolužiaka Fabiana, on je z Cyprusu. A to je taký šikanátor v našej triedy. To je proste šikanátor. Každý v triede má šikanátora. A nehovorte, že nie. Každý v triede má šikanátora. Určite. Určite. Nehovorte mi, že nie. Lebo potom nie je trieda. Dobre, poďme sa pustiť na videjko. Bol jeden krásny deň, nepamätám si dátum. No. Bol to ešte minulý rok. Ale dátum neviem, ani mesiac neviem. Ale bolo to minulý rok, rok 2016, mizí na obloze. A v ten deň prišiel Fabianko s takým nápadom, že chlapci, on sa fakt dosť machruje, on sa nechutne machruje, on sa furt len pred babami machruje. To je taký, že vieš, taký machrko, že hej, neprúti Jaloman TV, tu máš trp. No. Raz jeden deň prišiel za nami. Hej, chlapci, nechcete úplne tabakové kamienky? No, aspoň tak to nazýval. My nevieme obe, čo to bolo, ale bolo nám z toho zle. Točila sa nám z toho hlava. Bolela nás hlava. A bolo nám z toho navracanie. A vôbec sme nevedeli, čo sme si šňupli. Išiel povedal nám, že hej, chlapci, nechcete tabakové kamienky? Výborné, to veľká kvalita a na druhý deň povedal ešte pred tým deň, že to prinesie. Na druhý deň to priniesol v takéto malej tubičke a zavolal, že Pálo, Jano, choďte na vecka, dávam to, čo som vám slúbil a my, že WTF? No tak sme s ním išli a ukázal nám tie tabakové kamienky, najprv si to dal on, potom si to dal Pálo dvakrát. Potom volá sa na YouTube Gorgi. Neviem, radšej to nebudeme hovoriť, lebo niečo na G je to, ale neviem. Vráťme sa späť k videjku. Tak jo, dali sme si to a ja som si to dal a prišli sme do triedy a Paolo hovorí, že Jano, ma sa točí hlava. A ja taký, že takisto, bolí ma brucho a ešte ma tá hlava aj boli. A on tak Paolo taký, že ja sa chce spať a taký, že aj mne bolia ma nohy. A on Paolo taký, že aj mňa bolia nohy. Takže sme v piči. A to bolo ešte ráno pred hodinou a akurát po prestávke, prvá hodina sme mali triednu učiteľku. Oh fuck. Proste my sme takto sedeli v lavici. Takto sme sedeli v lavici. Takto je lavica a takto sme sedeli v lavici. No a tak sme sedeli v lavici, no a potom prišiel Fabian, že Jano, už si v pohode a ja taký, že čo zabijem. A porozprávali sme sa a potom na druhý deň sme boli v pohodičke, pohoda, klídek. On to zase doniesol do školy. Nás neho porazilo.
A ten problém, že my vôbec sme nevedeli, čo to je. Dali sme sa s takou trubičkou do nosa, sme to šňupli a my vôbec nevieme, čo to je až doteraz. My proste až teraz, my nevieme, aj doteraz ešte nevieme, čo to bolo. Takže, I don't give a fuck. Nevieme doteraz ani, čo to bolo. Boli to také malé hnedé kamienky. Vypadalo to fakt jak tabak. Len do takého tvrdého kamienka. Pavel to skúsil rozžúvať, ale potom to vyplul. A proste to sa nedalo. A toto by bol koniec videa. Ja viem, táto séria bola trochu kratšia, tento diel, trochu nudnejší, ale tak no, snad to pochopíte. Ponáhľam sa, ideme asi urobiť novú sériu z Ark Survival Evolved, tak si to kúkni, možno bude, ešte ďaleko, ešte riešime s tým, to som hovoril, ešte riešime niečo z jeho PlayStation a ja by som vás pozdravoval, pozdravujem svoju mamu a čau!